Len otvorím dvere a oni už vedia, že som tam. Každé ráno, keď prídeme do roboty, tak sa oslovne pozdravíme. Čiže ty si tam musíš získať to svoje miesto v tom stáde. Viem, ku komu si čo môžem dovoliť. Chovy slonov v Európe už musia byť v chránenom kontakte. To každý deň stále non-stop sme museli okrikovať tých návštevníkov, aby nekrmili a každý sa rozčuloval, že prečo nemôže krmiť. Za posledné roky ste im aj veľmi zväčšili ten výbeh. Zautočila po kolegovi a to už je dávno. Keď chcú zabiť, takže zatlačí čelom. Keby prišlo k tomu najhoršiemu, že ako sa bude postupovať. Tým, že sme prešli do nového pavilónu, sa zmenila dominancia. Chodil ku nám konzultant z Holandska, ktorý nám pomáhal ako prejsť s tými slonmi z priameho kontaktu do chráneného kontaktu. Naše samice už sú staré a už aj prestali cyklovať. Samec je tiež neplodný. Ja som ešte v cirkuse nebol. Ani som nevidel slona v cirkuse, ani som nevidel, aké tam majú podmienky. Tak sa mi to ťažko nejako hodnotí. My ešte robíme také cviky, čo sa kedysi naučili, keď ešte robili vystúpenia, napríklad kopnúť do lopty alebo hrať na harmonike. Ten tréning je veľmi dôležitý, lebo inak tie slony dlho žijú a chceme, aby teda čo najdlhšie žili. Nekrmte zvieratá v zoologickej. To je základ. To je najdôležitejšie. Každý jeden kus ovocia, zelení, všetko, čo dostanú, všetko skontrolujem. Vždy v zoologickej bol malý plat, aj u všetkých ostatných zoologických, čo viem, tak sú malé platy, to nikdy není nejako extra ohodnotené. Máme radi tie zvieratá, sme ako srdciari a robíme to kvôli tomu.